Súčasná situácia je psychicky vyčerpávajúca pre každého z nás. Snahou všetkých mimoriadnych opatrení, ktoré zaviedla vláda, je spomaliť šírenie koronavírusu. Neustále si každý z nás vyhľadáva informácie o možnostiach a krokoch, ktoré môžeme urobiť preto, aby sme nákaze zabránili a chránili seba, svojich blízkych a okolie. Okrem toho, že by sme si mali všetci bez rozdielu uvedomiť, že nariadenia vlády sú platné a povinné pre každého bez rozdielu, že napríklad také zatvorenie škôl neznamená pre deti a ich rodičov prázdniny, ale skutočnú čo najviac možnú izoláciu. Okrem toho, že prioritou každého človeka by mal byť naozaj zodpovedný prístup k sebe a svojmu okoliu, aj odborníci ponúkajú niekoľko veľmi jednoduchých a pritom účinných opatrení. Tými môže každý z nás zvýšiť mieru prevencie pred nebezpečným vírusom. Najlepším a najefektívnejším opatrením je mydlo a obyčajná voda. Ruky je potrebné masírovať mydlom aspoň 1 minútu. Medzi všetkými prstami, medzi ukazovákom a palcom, pod nechtami, na oboch dlaniach a oboch chrbtoch rúk, rovnako v rihách na zápestiach. Ruky oplachujte minimálne 30 sekúnd. V súčasnom období by hlavne dámy mali zabudnúť na pestované dlhé nechty a najlepšie je ostrihať ich tak sebe ako aj deťom. Mimoriadne dôležité je zvýšiť hygienu svojich domácností či kancelárskych priestorov. Chlor a vysoká teplota, teda horúca voda, sú základnými dezinfekčnými prostriedkami na povrchy podlahy a odevy. Zdržiavajte sa doma a pravidelne vetrajte. Poprechádzajte sa na čerstvom vzduchu, no von trávte čas v minimálnom počte. Pokiaľ je to aspoň trochu možné, necestujte vlakmi či autobusmi, vyhýbajte sa mestskej hromadnej doprave. Pokiaľ inú možnosť na presun nemáte, neodmysliteľnou súčasťou každého cestujúceho by malo byť rúško. Nakupujte osobitne. Prísnu hygienu rúk dodržiavajte pri manipulácii s potravinami. Konzumujte probiotika, acidofilné produkty, kyslú kapustu, ovčiu brinzu, jogurty a zvýšte príjem ovocia a zeleniny. Ak sa cítite chorý, zostaňte doma. Nepresúvajte sa k lekárovi, kontaktujte ho telefonicky a riadte sa jeho pokynmi. Zakrývajte si nos a ústa pri kašľaní a kýchaní jednorázovou papierovou vreckovkou a následne ju zahoďte do koša. Vyhýbajte sa blízkemu kontaktu s ľuďmi, ktorí javia príznaky nádchy alebo chrípky.